Zložte zbrane, americká armáda! Zdajte sa! Nestrieľajte! Zostaňte, kde ste! Nestrieľajte, nestrieľajte! Som Američan! Američan! Som na vašej strane! CIA? Tento rozhovor sa nikdy neodohral, rozumiem. Áno, bol som v Talibane. Čo ešte? Nie je tam iný vchod. Sú mŕtvi. Držte pozíciu, Charlie 1, držte pozíciu! Klamári. V sobotu o 20:10 na Váhu.